Však stač to. Daj. Už to ide? Už to ide? Už si dal? Neviem, ktorý sa to spúšťa? Týmto? Tam. Ja, počkej. Ja však už točíš, už točíš. To je stačí, či? Ideme. Pri 11. augusta o 3. na Rendes, východ na 17B, v Bratislave na Slovensku. Víš? Nie. No. A vieš, čo budeme robiť? No, budeme normálne originál. Na grille grilovať. A meso, možno jesť aj nejakú parknu, alebo pekačku, slaninu, aj nejakú sladkú pirôžku si môžeš dojesť. A však ty víš, čo ti chutí, tak si zober si čokoľvek. No, ale aj my niečo ako pumpíme, normálne zájeme na pumpu, kúpime kávu, no aj kúsok čaju, keby si mal chuť. No a že hej, a keď ale si nedonesieš, tak nám povedz nám to, lebo my ti povieme to, že si zober nejaký peniaz, aj 2, normálne také 4 eury, aspoň minimálne si zober so sebou, lebo nechceš byť hladný, takže si zober. No a to, že hej, a môže nám aj prispieť normálne, však my, vieš, my sme študenti takí, no a teda ti povie, že čo sa týka času, ti povie všetko originálne, svojsky, dobrej, ti povie, no. Čas. O 15:00 a keď prídeš na čas, bude dobré, ak prídeš neskôr, bude dobré, ak prídeš neskôr, stále dobré, ale daj vedieť, že či prídeš na čas, alebo neskôr, a potom by sme vedeli, že kedy kto príde a ako príde a s čím príde a tak. Hlavne zavolaj a daj, že prídem, neprídem, ale maybe nedávaj, maybe neberiem. Takže povedz, že čau Kupko, čau Peťko, prídem. Môžeš aj, že neprídem, ale v tom prípade nebudeš tam a nezažiješ všetko, čo tam bude. Nerozlúčiš sa s nami a budeme smutní. Tak, ale teda čo vám chcem povedať, že prídite kedykoľvek, kedy vám vyhovuje, odídite, kedy vám vyhovuje, my tam vás radi uvidíme a rozlúčime sa, pokecáme s vami a budeme na vás radi spomínať celý ten rok, čo budeme preč. No, už mi niekto volá, hej, no dobre, to neboli ty, ale mohli ste to byť vy. A v tom prípade by som vedel, že čo ako. A hlavne ako Kupko povedal, keď mi budete alebo Kupkovi volať, tak mu povedzte, že či donesete si papačku sami, alebo či si donesete euráče sami. V každom prípade si niečo doneste. Hej. A dajte nám vedieť, no. Tak, keď tu budete, tak už budeme vedieť, že tu ste a volať nemusíte. Hej. Tak to by sme mali. A čo sa bude robiť? No budeme grilovať tie pákim a slaninom a všetko, čo Kupko povedal. Bude super atmosféra, budeme mať tam bankušiky a gaučiky a sháčate si všade na travičku zelenú. Majú domček troj-dvojposchodový, takže miesta je dosť, cítite sa ako doma. Aj keď to by mal on povedať, ale ja to hovorím za ňo. Už je to už je to vypnuté. Už? Počkaj. Ešte. Nie, tam. No a keby si čokoľvek potreboval v živote, tak si to kúp.
doniesť, alebo zavolaj aspoň. No, môžeš aj nejaké nealko, nealko, aj nealko.